Nachystáme si dva poháre. Vodu, olej a papierik. Do jedného pohára si nalejeme vodu až po vrch. A to isté urobíme v pohári aj s olejom. Na pohár s vodou jemne položíme papier a opatrne položíme na pohár s olejom. Opatrne posúvame papierik preč. Tým, že je olej ľahší, sa začne vymieňať s vodou a olej, keďže má ľahšiu hustotu, čiže menšiu hustotu, vyjde na povrch a voda zíde dole a to znamená, že voda má väčšiu hustotu ako olej.